Ak potrebujete vo svojom počítači nastaviť spôsob, ako má fungovať tlačidlo na zapínanie a vypínanie počítača, tak môžete to spraviť tak, že kliknete pravým tlačidlom myši na tlačidlo Štart a vyberiete príkaz Vlastnosti. V zobrazenom okne bude dostupná možnosť akcia tlačidla napájania, ktorá je vo Windows 7 alebo vo Windows Vista nastavená štandardne buď na možnosť vypnúť alebo zapnutie dlhodobého spánku. Okrem týchto možností môžete využiť ďalšie, ako sú prepnúť používateľa, odhlásiť, zamknúť, reštartovať, uspať, zapnúť dlhodobý spánok alebo vypnúť. Po vybratí niektoré z týchto možností následne stlačením tlačidla OK sa bude tlačidlo na skrínke počítača chovať vlastne tým spôsobom, aký ste vybrali v tejto ponuke. Tlačidlom prispôsobiť môžete potom nastavovať ďalšie možnosti ponuky Štart.